Dnes som telefonoval s predsedničkou Európskej komisie, pani Uršulou von der Leyenovou, a venovali sme sa dvom témam. Prvá téma bola tarify, clá, ktoré sa na nás valia. Strašne mi vynadala Uršula, ale že strašne. To Robert, to si čo dorobil? To si prečo preboha takto vyrokoval s tým Trumpom? Si ty normálny? Normálne mi nadávala pol hodinu. Že som úplný idiot. Že som tam predsa bol, že som s Muskom hovorila, že ja som to nevybavil pre celý svet. Dámy a páni, teraz vážne, čaká nás 2. apríla veľké prekvapenie, o ktorom ešte nevieme, aké bude veľké. Len všetkým tým mudrlantom chcem povedať, že ani zďaleka sa necítim taký silný ako francúzsky prezident alebo čínsky prezident. Ale tie clá budú aj voči Francúzsku, aj voči Nemecku, budú aj voči Číne. Tie clá budú voči celému svetu. A vy kľudne uverejňujete výpovede slovenských opozičných hlupákov, že za zavedenie cieľ na Slovensku zodpovedá predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico. Ani sa ich nespýtate. Veď tam bol francúzsky prezident Emmanuel Macron u prezidenta Trumpa. Tak on nie je zlý? Ja som zlý? Myslím si, že sme sa mali trošku všetci predovšetkým ukludniť, pokiaľ ide o kritiku za každú cenu a za každých okolností. Dámy a páni, tie clá budú mať 3 rozmery. Prvý rozmer je, že všetky členské štáty Európskej únie, teraz hovorím o Európskej únii, lebo sme súčasťou Európskej únie, budú zaťažené novými clami na všetky tovary a služby. Potom to bude druhá úroveň, ktorá sa dotýka rôznych štandardov, ktoré môžu do určitej miery skomplikovať vývoz produktov z Európy do Spojených štátov. A čo nás samozrejme najviac zaujíma, je otázka, ako bude vyzerať colná politika Spojených štátov, pokiaľ ide o autá, farmaceutický priemysel, polovodiče, pretože vieme, že pokiaľ išlo o oceľ a hliník, tak tam už určité opatrenia prijaté boli. Ja som telefonoval minulý týždeň s predstaviteľmi automobilového priemyslu. Momentálne sa na to všetci pozeráme. Najviac sa to pravdepodobne dotkne Volkswagenu a Jaguaru Land Rover. Musia sa tieto spoločnosti pripraviť na úplne nové podmienky, pokiaľ ide o prípad zavedenia vysokých cieľ na vývoz automobilov tohto typu.